Vedeli ste o tom, že existujú spôsoby, ako zastaviť bolesť žlčníka? Existujú dva spôsoby. Prvý spôsob je akupunktúrou a druhý spôsob je upravením vášho jedálnička. Obidva spôsoby fungujú v prípade, že máte žlčník vyoperovaný alebo ho stále máte. V čínskej medicíne používajú proti bolesti žlčníka akupunktúru. A to tak, že masírujú miesto na druhej strane brušnej dutiny. Žlčník máme na pravej strane a v tom istom mieste na ľavej strane tzv. Zrkadlovo masírujú a vyvíjajú tlak. Takisto, ak vás trápia menšie žlčníkové kamene, môžete na toto použiť žlčové soli, ktoré vám pomôžu rozložiť žlčníkový kameň, a to z toho dôvodu, že máte nedostatok žlčových kyselín. Druhý spôsob je upravenie vášho jedálnička, a to tak, že znížite príjem rafinovaného cukru, rafinovaných obilnín, znížite príjem tuku, špeciálne orechov, ktoré dokážu dráždiť žlčník. Znížite frekvenciu jedál. Optimálne pri bolestiach žlčníka je jesť 2 až 3 krát denne. A takisto si môžete zadovážiť cholín, ktorý pomáha zrelaxovať žlčník. A na záver videa vám poviem jednu super potravinu, ktorá uľavuje žlčníku, a je to kel. Ak sa vám moje video páčilo, dajte like a prihláste sa na odber.